Silvia nabrala odvahu a úprimne, s pláčom, ale bez obviňovania povedala manželovi, čo prežíva. Že to nie je o ňom, že ho miluje, ale že jej telo prechádza zmenou. Manželovi spadol obrovský kameň zo srdca, on si totiž myslel, že ho už neľúbi. Začali s intimitou úplne odznova, pomaly, bez tlaku na výkon, cez objatia a masáže. Silvia po 4 mesiacoch zistila, že jej vášeň v menopauze nie je mŕtva, len je iná, je hlbšia, vedomejšia, nežnejšia a oslobodená od potreby niečo dokazovať. Milé moje ženy, vitajte v podcaste Kód vnútorného pokoja. Som Tatiana Benčeková a sprevádzam ženy návratom k ich prirodzenej vitalite, vnútornému pokoju a autentickému životu. Dnes otvárame dvere do komnaty, ktorú väčšina z nás necháva zamknutú pred celým okolitým svetom. Budeme hovoriť o intimite, o našom hlbokom spojení a o tom, čo sa s vami deje, keď do vášho života vstúpi menopauza. Povedzme si to na rovinu bez príkras a hanby. Stalo sa vám v poslednom období, že z vášho života úplne zmizla chuť na milovanie? Že za každým, keď sa vás partner dotkne, namiesto vzrušenia pocítite vnútorné napätie, vlnu únavy alebo dokonca myšlienku preboha, len nech odo mňa nič nechce. A k tomu sa pridá čistý fyzický diskomfort, suchosť sliznic, kvôli ktorej je intimita namiesto radosti bolestivá. Čo urobí väčšina žien? Upadne do obrovského pocitu viny. Cítia sa nedostatočné, majú strach, že si partner nájde mladšiu a tak sa radšej posteli otáčajú chrbtom, predstierajú spánok a vnútorne trpia. Dnes vám chcem na príbehu mojej klientky ukázať, že perimenopauza a menopauza neznamená koniec vašej erotickej sily ani koniec vašej ženskosti. Je to len transformácia, ktorá vás volá objaviť vášeň úplne novým spôsobom. Silvia za mnou prišla vo veku 49 rokov. Krásna žena, ktorá sa o seba starala, no keď sme si sadli, okamžite sa rozplakala. Tatiana, ja som v koncoch. S manželom sme spolu 25 rokov. Milujem ho, ale môj apetít na intimitu je na nule. Keď sa ku mne večer pritúli, celá stuhnem. Už to trvá vyše roka. Navzájom sme sa vzdialili a takmer sa nerozprávame. V dome je hrobové ticho a ja sa bojím, že ma opustí. Cítim sa kvôli tomu previnilo a mám aj veľký strach. Silvia zažívala klasický biologický a emocionálny prepad. Pokles estrogénu a testosterónu v tomto období spôsobuje nielen strach a úzkosť, ale aj reálne stenčovanie a suchosť sliznic. Telo skrátka biologicky prestáva vysielať signály túžby, tak ako to robilo v čase, kedy bolo nastavené na plodenie detí. Lenže u Silvie tam bolo ešte niečo hlbšie. Keď sme sa pozreli na jej život, zistili sme, že Silvia ako keby bola odpojená od svojho tela. Celé dni trávila v hlave, v číslach, v termínoch, jednoducho ten veľký kolotoč a neúmerne veľa stresu. A hlava je vždy najväčším vrahom libida. Ak je vaša nervová sústava v móde prežitia, ak neustále riešite problémy, telo vypne všetko, čo nie je nevyhnutné pre prežitie, no a libido je ako prvé, ktoré ide bokom. Neustále čakala na uznanie zvonku, namiesto toho, aby vyživovala svoj vlastný vnútorný prameň. Na konzultácii sme so Silviou nezačali riešiť jej manžela. Začali sme riešiť Silviu. Museli sme zmeniť jej prístup k vlastnej intimite. Silvia si myslela, že intimné spojenie je niečo, čo musí odovzdať partnerovi, aby bol pokoj. Prepísali sme tento program v podvedomí a naučili sme ju, že libido a intimita patria v prvom rade jej samej.
Silvia sa učila rituál návratu k zmyselnosti bez cieľa. Učila sa dotýkať svojho tela s láskou a napríklad kremovať sa po kúpeli nie mechanicky, ale s vedomím, že sa dotýka svojho chrámu. Keď prežívala napríklad nával tepla, už to nevnímala ako hrozbu, ale ako obrovskú vlnu divokej, neskrotnej ženskej energie, ktorá v nej stále prúdi, len potrebuje nájsť to správne miesto. Aby sme podporili jej biológiu a vrátili slizniciam elasticitu, začali sme s výživou. Zdravé tuky ako elixír. Silvia takmer vôbec nejedla tuky, lebo sa bála priberania. A to bola práve obrovská chyba. Hormóny sa tvoria z tukov. Pridali sme do jej stravy avokádo, kvalitný olivový olej, makový olej a pupalku dvojročnú, ktorá je geniálna na hydratáciu slizníc vnútra. Zaradili sme do jedálnička fermentované sojové produkty, tempeh, tofu a lanové semienka, ktoré prirodzene doplňajú jemný estrogénový deficit. A samozrejme čistú vodu, pretože dehydrované telo nemôže mať samozrejme šťavnaté sliznice. A stavili sme na zázrak z prírody. Z aromaterapie sme použili jazmín a rúžu. Jazmín je po stáročia známy ako silné ženské afrodiziakom, nepôsobí však tak, že by vás hnal do výkonu, ale otvára srdce, uvoľňuje úzkosť a vracia žene pocit vlastnej príťažlivosti. A viete, čo sa stalo s ich manželstvom? Silvia nabrala odvahu a úprimne, s pláčom, ale bez obviňovania, povedala manželovi, čo prežíva. Že to nie je o ňom, že ho miluje, ale že jej telo prechádza v tomto období veľkou zmenou. Manželovi spadol obrovský kameň zo srdca. On si totiž myslel, že ho už neľúbi. Začali s intimitou úplne odznova, pomaly, bez tlaku na výkon, cez objatia a masáže. Silvia po 4 mesiacoch zistila, že jej libido nie je mŕtve. Je trošku iná, je hlbšia, vedomejšia, nežnejšia a oslobodená od potreby niečo dokazovať. Milé moje ženy, menopauza z vás nerobí bytosti, ktoré si nemajú dovoliť intimitu. Len vás oblieka do kože zrelej levice. Prestaňte sa obviňovať a schovávať sa pod perinu. Vaša šťavnatosť začína vo vašej mysli, pokračuje na vašom tanieri a kvitne vo vašom sebaprijatí. Dovolte si byť opäť sama sebou, divoká, jemná, zmyselná a hlavne slobodná. Ďakujem za vašu pozornosť a čas. Ak túžite nájsť svoju vlastnú cestu k rovnováhe, pozývam vás na osobnú konzultáciu, ktorú si môžete rezervovať cez odkaz v popise podcastu.